21. kapitola. Aniel a diabol, 1818 až 1821. Anton Landy, starosta Várse, s údivom hľadel na farára Vianía, keď istého studeného večera vošiel do jeho domu a úplne vyčerpaný klesol na stoličku. Čo sa stalo? Pýtal sa vzrušený a hľadel meravo na jeho bledú, vycivenú tvár. Ako len vyzeráte, je vám zle? Nemáte pre mňa kúsok chleba, vyšlo pomaly z kňazových perí. Už som 3 dni nič nejedol. Dobrý muž, veľmi prekvapený týmto priznaním, zavolal svoju manželku a dal pripraviť pre vyhľadovaného silné občerstvenie. On sám potom postavil na stôl krčach červeného vína. Ale prečo robíte také veci? Pýtal sa, krútiac hlavou, kým si farár vzal trochu jedla a úprimne sa poďakoval. Toto diabolstvo nemožno vyhnať ináč, iba modlitbou a pôstom, odpovedal Vianý a rozdrobil si kúsok chleba. Nerozumiem vám, o čom hovoríte? O ňom. O dravcovi, vzplanulo v unavených zapálených očiach kňaza. Náš dobrý pán povedal, že diabla premôžeme iba modlitbou a pôstom. Chcel som ho donútiť, aby ustúpil, a on sa zo mňa smeje. A teraz to prišlo tak ďaleko, že musím žobrať u dobrých ľudí o kúsok chleba. Pán farár, ale vy naozaj preháňate. Aj diabol preháňa, odvetil kňaz sklomeným hlasom. Potom vyrazilo mohutne z jeho utrápeného srdca všetko utrpenie posledných týždňov a mesiacov, všetky tie starosti o jeho hriešnu dedinu, ktorá sa, ako sa zdalo, na dobro upísala diablovi. Farár hovoril o zneúcťovaní a znesvecovaní nediel, pri ktorých hluk práce prehlušoval plachý zvuk ranného zvona, o bláznivom vyčíňaní pod orechmi, o hulákaní a vreskote tancujúcich, o bláznivých činoch pijanov v krčmách, o večeroch na humnách gazdovstiev a v domoch, kde sa dejú veci, o akých sa kresťanovi nesluší ani len hovoriť. Áno, máte pravdu, odvetil starosta zamyslene, keď farár skončil. Várse, ľudia vyčíňajú bláznovstvá. Tak to bolo odjak živa v našej dedine, ale okrem nich sú to aj mnohí z iných obcí, čo u nás šarapatia. Všetka moja práca je zbytočná, vzdychal kňaz. Môžem sa trápiť, ako len chcem. Ten dravec je silnejší ako ja. Z katechizmu viem, že Boh je silnejší ako diabol, odpovedal sedliak a zdvihol oči. Mimochodom, mýlite sa, že nemáte nejaký úspech. Semeno, ktoré ukladáte do duší, vzklíči. A v mnohých rodinách vašich veriacich už aj vzklíčilo. Ja som rozsievačom, čo seje na kamene. Ale medzi kameňmi vyrástlo viacero dobrých stebiel, pán farár. Uvidíte to, keď smutok nebude už tak silno zastierať vaše oči. Viacerí sa začali zamýšľať nad svojim životom. V mnohých domoch, kde predtým nepoznali spoločnú modlitbu, znova skladajú ruky a viaceré matky stále viac vychovávajú svoje deti v bázni Božej. Musíte byť trpezliví. Trpezliví, trpezliví, zalamoval rukami kňaz. Ako môžem byť trpezlivý, keď ide o nesmrteľné duše? Veď aj vy ste zo sedliackej rodiny, odpovedal starosta po chvíli. Váš otec mal vinicu. Aj vy ste v nej pracovali, teda viete, čo znamená práca vinohradníka. Tam sa ľudia nalopotia po celý rok, okopávajú a hnoja, obstrihujú a obvezujú, opatrujú a ošetrujú viniče a snažia sa ich so všetkou láskou zachrániť pred škodami. Keď potom príde jeseň, dosť často sa stane, že všetko bolo márne. Nech sa stane Božia vôľa, povie si sedliak a dúfa, hoci azda aj nasledujúci rok bude takisto neúrodný, kým napokon nebo neodmení námahu a dobrým, bohatým rokom 1000-násobne odplatí všetku jeho prácu. Vy ste Boží vinohradník a potrebujete trpezlivosť vinohradníka. Aj pre vás raz príde čas, keď vám Boh dožičí nádhernú žatvu. Kňaz dlhomeravo hľadel pred seba. Potom dvihol oči,
Zahľadil sa na starostu a povedal: Ďakujem vám. To boli správne slová. Ale prosím vás, nenechajte ma samého. Nevládzem už sám niesť. Dobre zmýšľajúci dedinčania sa musia spojiť, aby mi pomáhali premáhať zlo. Áno, pomáhajte mi, Anton Mandy. Pomáhajte mi. Toto úpenlivé volanie o pomoc hlboko preniklo do srdca sedliaka. V izbe zavládlo hlboké ticho. Bolo počuť len tikot hodín na stene. V našej dedine máme bratstvo oltárnej sviatosti, povedal napokon Anton Mandy. Trvá už od roku 1727, no počas revolučných rokov celkom upadlo do zabudnutia. Sú tu však ešte niektorí chlapi, čo do toho bratstva patria. Aj ja k ním patrím, aj starý Chafanion, Signier, Fleury, Treve a iní. A keby to bolo krásne, keby ste to bratstvo vzkriesili k novému životu. Ak to má ísť s arcom lepšie, muži sa musia ušie primknúť k svetostánku. Od mužov musí prísť obrat. Toto je môj názor na túto vec, ktorá mi veľmi leží na srdci. Farár Vianney, ktorý s rastúcim záujmom počúval, dlho ticho hľadel na starostu. Potom vyskočil, stisol sedliakovi ruku a povedal: Máte pravdu, Mandy, máte pravdu. Obrátenie musia začať muži. Áno, chcem ich zhromaždiť okolo svetostánku. Musia svojmu úbohému farárovi pomáhať modlitbou a príkladom. Eucharistické bratstvo. Vianney spravil pár rezkých krokov, potom sa zastavil a opäť sa ozval. Eucharistické bratstvo. Ďakujem vám, pán starosta. Občerstvili ste nielen moje biedne telo, ale aj moju dušu. Aj moju dušu, Anton Mandy. V ten večer sa Ján Vianney vracal domov natešený, ale prvú, ako vošiel do domu, pokľakol si pred svetostánkom a prosil pána o pomoc pre plán, ktorý mu vnúkol jednoduchý sedliak. Už nasledujúcu nedeľu ho predložil svojim veriacim počas kázne. Hoci sa najprv len sem tam niekto váhavo pridal, predsa pomaly vzrastala skupina verných mužov, ktorí sa pripojili k bratstvu. Zaviazali sa denne konať poklonu pred najsvätejšou sviatosťou v kostole, ak im to len trochu dovoľovali nevyhnutné práce. Starali sa o poriadok počas nedeľných bohoslúžieb. Naliehali na oneskorených, ktorí stáli pred dvermi kostola, aby so svojimi príbuznými prichádzali na čas na svätú omšu a dávali dobrý príklad. Predovšetkým starý pobožný Chafanion bol verný a horlivý apoštol. Počas dlhých zimných večerov chodil z domu do domu a získaval nových členov bratstva. Mnohí sa mu vysmievali, iní mu s posmechom a opovrhnutím ukázali dvere. Ale kde tu bol predsa niekto, ku ktorému neprišiel nadarmo? Tvár starého muža žiarila vtedy radosťou, zvlášť keď referoval o svojich úspechoch farárovi. Tak sa išlo v ústretí jari a zdalo sa, že so stromami v záhradách rozkvitá aj dedina Ars. Pomocou eucharistického bratstva zamýšľal Vianney sláviť aj slávnosť Božieho tela s mimoriadnou nádherou. Dlho pripravoval ten veľký sviatok. Skupina jeho ministrantov sa zväčšila a dievčatám zaobstaral biele šaty, aby s čerstvým venčekom kvetov na hlave sprevádzali ako boží anielici spasiteľa počas procesie. Najväčšiu starostlivosť venoval okrášľovaniu kostola a posvetným rúchám. So slečnou zo zámku sa odviezol do Lyonu, kde si popozeral obchody s bohoslúžobnými rúchami. Aj keď mu predložili veľmi cenný, bohato vyšívaný ornát, krútil hlavou a povedal: Nie, nie, to nie je ešte dosť. Predavač si potom prekvapene prezeral chudobného, malého dedinského farára v jeho ošúchanej reverende. Báj sa má Anna des Garec. Na neho hľadela celá ohromená, keď sa mu ani to najlepšie nepáčilo. Konečne si vybral z veľkého množstva rúch tie najkrajšie. Pravda, že zľakol sa,
keď mu povedali cenu. No malá útla zámocká slečna bez slova otvorila svoju peňaženku a vyrovnala účet. U zlatníka kúpil trblietavú monštranciu z ťažkého striebra, ktorej lunula bola obložená drahokamami. O výzdobu ulice a oltárov sa starali muži z eucharistického bratstva. Na ich pokyny ženy plietli celý deň vence a girlandy a ozdobovali domy a okná kvetmi, pestrými šatkami a zástavami. Konečne nadišiel tak dlho a túžobne očakávaný deň. Jasavý hlas zvona sa rozliehal z kostolnej veže tak silno, ako len mohol. Za zástavami a posvetnými vlajkami kráčali dievčatá a žiariac šťastím sypali kvety. Chlapci zasa zvonili cengáčmi. Pobožne sa modlili a chvíľami jedný i druhý hrdo pozerali napravo i naľavo, či si ich niekto všíma v ich paráde. Potom nasledovali ženy a dievčatá, modliace sa ruženec a konečne dlhý rad ministrantov, ktorí sa snažili dodať si vážnosti. Pod baldachínom, ktorý niesli štyria muži z bratstva, kráčal vianý. V rukách sa mu skvela strieborná monštrancia. Procesiu uzatvárali členovia bratstva s horiacimi lampami. Z ostatných mužov a mladíkov sa pridali len niektorí. Ale aj tak Ars už dlhé roky nevidel takú nádheru. Chvejúc s radosťou, spieval vianý Tantum ergo pri štyroch oltároch a vysoko dvíhal monštranciu ponad svoju obec. V tejto chvíli ju zasvecoval pánovi spolu so všetkými domami a chalupami. Neunavili ste sa príliš? Pýtal sa prostoreký Anton Sinier po skončení procesie v sakristii. Zaiste musí veľmi unavovať taká ťažká monštrancia v takej horúčave a tak dlho. Ach, drahý môj, vravel Janý. Ako by som sa mohol unaviť, keď nosím toho, ktorý mňa samého drží na svojich rukách? Po obede boli ministranti jeho hostiami. V záhrade si dobre pochutnávali na malinách a čerešniach, koľko len chceli. Sávianý sa veselo zabával s mladou a veselou chasou, takže dospelí, čo pozerali ponad plot, sa nevedeli vynačudovať nad svojím ináč takým prísnym farárom. Bolo to skvelé, informoval neskôr doma František Pertinál. Pán farár sa s nami hral na schovávačku a od všetkých tých čerešní ma bolí brúcho. Hovorím vám, s deťmi vie dobre zaobchádzať, prikyvoval krčmár od striebornej ruže, ktorý hral karty s niekoľkými stálymi hostiami. Keby len vždy tak nekarhal a nehundral. Áno, predovšetkým na vás hostinských to má namierené, škeril sa sedliak Perút. Nedávno nazval krčmi diablovou dielňou a školou, kde vyučuje sám Satan. Chce nás priviesť na mizinu, mrmlal Pertinán namrzený. My hostinskí máme azda bez výnimky vymrieť hladom. No, u teba to ešte potrvá, chichotal sa krajčír Lakúr. Ešte som nezbadal, že by sa tvoje brúško zmenšilo. Hrandurcha, ohlásil sedliak Perút. Tromf a tromf a ešte raz tromf. Áno, ešte máme tromfy v ruke, hneval sa Pertinán, keď zložili karty. Ale kto vie, ako to ešte bude? Veršer sa už viac neukáže v krčme. A ani Villier. Ženy im viac nedoprajú ani štvrť litra. Kto vie, ako sa to len všetko skončí. Barby bol vianý kdesi za horami. V tom istom čase povedal starosta Mandy farárovi, ktorý ho znova prišiel navštíviť. No vidíte, už to ide várce lepšie. Robíte veľa starostí svojmu dravcovi a myslím, že sa z vás už nevysmieva. Ešte ma spozná ten arský diabol, pritakával kňaz a zovieral pesť. Harský diabol? Áno, som o tom presvedčený, že každá dedina a každé mesto nemá len svojho aniela, ale aj diabla. A zdá sa, že Ars má práve toho najhoršieho pekelného ducha. Ale ja mu dám robotu, to vám hovorím, dodal rozhodne. Leto toho istého roku prinieslo Jánovi Vianíjovi veľký žiaľ. 8. júla stál pri smrteľnej posteli svojho otca.
Starý muž, vyčerpaný od mnohých rokov najťažšej práce a rozličných bolestí, podal svojmu synovi ešte raz zvráskavenú a mozoľnatú pravicu. Potom povedal namáhavo, opätovne lapajúc dých: Niekedy som ti robil veľké ťažkosti. Ján, ver mi, vždy som to s tebou myslel dobré. Viem to, otec. Teraz sa teším, že mi môj vlastný syn udeľuje požehnanie pre umierajúcich. Dodal sedliak zadýchaný a v jeho očiach sa zablislo posledné svetlo. S pomocou svojho syna zatvoril oči k poslednému pozemskému spánku. Ján sám ho pochoval na cintoríne v Dardilí, hneď vedľa hrobu svojej matky. V rodičovskom dome sa dlho nezdržal. Deň po pohrebe sa rozlúčil so svojím bratom Františkom, ktorý si medzi tým priviedol do domu statočnú ženu a teraz už bol otcom silného chlapčeka. Rozlúčil sa aj s ostatnými súrodencami a známymi a vydal sa na cestu domov do Arsu. V budúcnosti nikdy nezabudol pri svätej omši spomienku na svojich dobrých rodičov, ktorých nábožný príklad mal vždy pred očami. Rok sa pomaly končil. Farár ešte vždy hrdinsky znášal veľké obete a sebatríznenia. Sotva si doprial to najpotrebnejšie k životu, ba určitý čas sa pokúšal žiť iba trávou a zelinami zo svojej záhrady. No napokon sa musel zahambený vrátiť k svojim ošúpaným zemiakom, alebo to už nevydržal. Taká prísnosť, pravda, neostala bez povážlivých následkov. Predovšetkým cez zimné mesiace stále viac chradol, takže dobrí ľudia v Arse ustarane nad ním krútili hlavou. Ján Vianý bol chorý, prevaľoval sa celú noc vo veľkej horúčke na svojom chatrnom lôžku. Sužovala ho ruža na tvári a silné reumatické bolesti. Nakoniec sa musel zriecť svojho lôžka z raždia vo vlhkej pivnici. No miesto toho, aby sa utiahol do svojej spálne, zariadila sa na povale. Ľahol si na holú zem a ako podhlavník používal kus dreva. Dávno pred svitaním však vstával zo svojho biedného lôžka, zažal lampáš a zišiel do kostola. Tam na kolenách pred bohostánkom trávil posledné hodiny noci. Starý farár z Mizoriek veľmi ustarostene pozoroval hrozný zdravotný úpadok svojho spolubrata. Keď všetko dohováranie nič neosožilo, mal vážny rozhovor s dekanom Strévúk a ten potom upovedomil biskupský úrad. Úplne sa zničí Várse, monsignor, oznamoval dekan zástupcovi biskupa. Možno, že je svätý, ale je nerozumnejší ako dieťa. Myslím, že máte pravdu, súhlasil Kurbónu starostený. Zdá sa mi, že Ars si nezaslúži takého kňaza. Obzriem sa po nejakom inom mieste pre neho. Krátko pred Veľkou nocou Ján Vianý bol preložený do Salé v Božolé. V miernom ovzduší tejto malej osady, ležiacej na úbočí, sa mal zotaviť z úplného vyčerpania. V mene Božom vzdychol si kňaz, keď mal v rukách úradný list. V úplnej tichosti sa chystal na odchod. Nechcel sa ani rozlúčiť so svojimi farníkmi. Keď raz ráno dvaja ministranti, Anton Sinier a František Pertinán po svätej omši nič netušiac odchádzali zo zakristie, videli, ako pár chlapov zo susednej dediny nakladá farárove domáce náradie na sedliacký voz. Čo to má znamenať? Pýtali sa celí preľaknutí. No veď vidíte, odpovedal jeden z mužov. Váš farár sa sťahuje. Sťahuje sa? A kam? Jachtal malý Sinier. Do Salé, v Božolé. Príliš ste ho sužovali, Várse, takže tu nemôže viac zostať. Nemôže viac zostať? Blesku rýchlo leteli mladíci späť do sakristie, kde Vianý práve zavesil omšové rúcho do skrine. Vy chcete odísť? Jachtali chlapci a smutne hľadeli na kňaza. Áno, som preložený, odpovedal s úsmevom farár. To nestrpíme.
sršal rozhorčením syn hostinského. Na to sa nikto v Lyone nepýta. Musím poslúchať. A vy sa musíte podrobiť. Na moje miesto príde iste nejaký lepší kňaz. Lepší vôbec nejestuje, rozhorčoval sa Anton. A to sa ešte uvidí, či naozaj odídete. Môžete sa na to práve pozrieť. Myslím, že tu trochu mojich vecí už naložili. Vypriahneme kone, kričal Pertinán. Len zostaň pokojný. Tvoj otec sa iste poteší, keď odídem, a s ním veľa iných ľudí v Árse. To je nezmysel. No počkajme, poď so mnou, Anton. Obidvaja ministranti sa rozutekali s úmyslom zalarmovať obec. Keď sa však vrátili so starostom a niekoľkými sedliakmi, ktorí ich povolali z poľa, ich farár už zmizol aj s naloženým vozom. Tie beštie by si mali dolámať krky, nadával Anton Sinier za koňmi. Zaiste to nebolo kresťanské žičenie, ale aj celá dedina sa rozčúlila, keď sa rozchýrilo, že farár odišiel. Ženy a ich chlapi stáli v skupinách na uliciach a na tvárach viacerých sa zračilo pohnutie. A zda len krčmár od rozhnevaného mravca myslel, že je dobre, keď ten štvavý kňaz zmizne a on bude mať konečne znova pokoj. Ale iní mu skočili do reči a povedali, že farár mal veru pravdu, keď hromžil na krčmi, lebo často sa tam dejú veci ako v Sodome a Gomore, predovšetkým u rozhnevaného mravca. To však krčmár nechcel dopustiť. A zaiste by bolo došlo aj k násilnostiam, keby starosta nebol vyzval ľudí, aby zachovali pokoj a rozvahu. Odrazu sa zdalo, ako by každý v dedine žialil za farárom. Predovšetkým matky sa sťažovali. Boli by sme bývali šťastné, keby bol priviedol naše deti k pánovmu stolu. To bol svetec, takého nikdy viac nedostaneme. Mnohí v tichosti ľutovali, že často nadávali na farára a teraz nestrpeli od iných ani len zlé slovíčko proti nemu. Deti, predovšetkým z prvoprijímajúcich, pobehávali celý deň s uplakanými očami a malá Katarína Lasáňová, ktorú si farár mimoriadne obľúbil, ľútostivo plakala. Zazvoníme na poplach, rozhodol konečne Anton Sinier, bežal ku kostolu a mocne schytil povraz zvona. Musíme sa modliť za nášho farára, povzbudzoval staručký Šafanion a šiel do Božieho domu. Mimovoľne ho nasledovali všetci, dokonca aj muži a mládenci, ktorí už dávno nevideli kostol znútra. Toho dňa aj napriek naliehavej práci pluhy na poliach odpočívali. Bájkováč Pikár odhodil svoje kladivo a pripojil sa k modliacím. Je pravda, že nikdy nepatril k farárovým priateľom, ale teraz mu predsa bolo úprimne ľúto, že odišiel. Bol to skutočne dobrý človek, povedal, a iste to s nami aj dobre myslel. Tajne sľúbil, že v budúcnosti v nedeľu ani len nebuchne kladivom, ak sa farár Viany vráti. Celkom zmetení boli aj na zámku, keď im starosta priniesol správu o odchode farára. Musím hneď do Lyonu, vravela zámocká slečna. Dala zapriahnuť do koča a čoskoro už jej kone klusali cestou k biskupskému mestu, kde chcela intervenovať spolu so starostom a obecným radcom Michelom Sinierom. Celý deň ležal nad opustenou dedinou dusný vzduch. Všade sa hovorilo o mimoriadnej zmene vecí. V krčmách sa síce ešte stále nadávalo na odchádzajúceho, ale nerobilo sa to už tak presvedčivo a otvorene ako predtým, a niektorí zo stálych hostov odišli predčasne domov. Najviac cítili stratu ministranti. Niektorí z nich z času na čas dostal i nejaké za ucho a utržil nejednu trpkú výčitku, keď nevedel správne odpovedať na modlitby, alebo niečo zle urobil pri posluhovaní pri oltári. Ale teraz sa na všetko zabudlo. Arskí ministranti chceli mať znova svojho farára. Ináč začnú generálny štrajk. Tak si to tajne sľubovali. Tam by už málo pomohol lyonský biskup alebo jeho zástupca.
V zlej nálade sa ponevieral Anton Sinier a František Pertinán neskoro popoludní ulicami dediny, keď odrazu videli prichádzať nejaký povoz. To je preca, schytil František svojho priateľa za rameno. To je preca voz s nábytkom, plesal Anton. Potom leteli, ako len v drevákoch mohli, naproti sedliackému vozu. Teda ste tu znova, kričal malý Sinier, keď zbadal farára vedľa povozníka na kozlíku. Áno, som tu znova. Pár dní ma ešte musíte znášať v Arse, odvetil kňaz so smutným úsmevom. Prievozník ma nechcel previesť. Prievozník je najlepší človek na svete, triumfoval František, a keď sa k nemu pripojilo pár iných chlapcov, poskakovali čoskoro ako skupina divochov okolo voza a sprevádzali pána farára domov. Dozvedeli sa, že rieka Saona sa tak zdvihla, že prievozník to odložil a nechcel previesť voz na druhý breh. Chlapci sa s veľkým zápalom pustili do skladania z voza a nosili biedny farárov majetok do domu. Potom vbehli do kostola a po druhý raz zvonili na poplach. Čoskoro bola celá obec v kostole okolo svojho dobrého farára, ktorý kľačal pred oltárom. Konečne Vianý vystúpil na kazateľnicu a oznámil veriacim, čo sa stalo. Potom povedal. Čoskoro bude noc. Pomodlíme sa spoločne večernú modlitbu. Veriaci sa radostne a zbožne spolu modlili. Otec je so starostom a slečnou zo zámku v Lyone, oznámil potom kňazovi Sinier v zakristii. Nechceme, aby ste odišli. Nič nevybavia, vzdychol si kňaz, ktorý počas hodín svojho tajného odchodu pocítil, ako veľmi mu obec prirástla k srdcu. Na druhý deň sa objavil na fare starosta a oznámil mu, že zástupca biskupa odvolal na ich príhovor preloženie. Môže ostať v Arse, dokedy len chce, povedal. Len nás zaviazal sľubom. Akým? Musíme sa starať o to, aby ste v budúcnosti brali väčší ohľad na svoje zdravie. S chorými kňazmi si arcidiecéza neposlúži. Áno, aj ja si tak myslím. V niektorých veciach sa musím napraviť, vzdychol si Vianý. Mimochodom, povedal Mandy, keď podával kňazovi ruku na rozlúčku. Dnes sa ukázalo, ako veľmi vás vaše ovečky milujú. Väčšina za vami úprimne žialila. Odteraz sa vár se všeličo zmení. Uvidíte. Skutočne. Odteraz farár pociťoval vzrastajúcu dôveru svojich veriacich. Aby svojho duchovného pastiera ešte viac ako doteraz zviazali so svojou dedinou, tajne posúrili povýšenie kaplánky Arsu na samostatnú faru. Spoločne so slečnou zo zámku a jej bratom podal starosta príslušnú žiadosť arcibiskupovi a kráľovi Ľudovítovi XVIII. Obyvatelia, písali v nej, ktorí si zachovali vieru, dobré mravy a horlivosť za náboženstvo, žiadajú si kňaza na vlastné náklady. Tento kňaz je veľmi cnostný muž a vo farnosti a na okolí už vykonal veľa dobrého. Na nešťastie by mohlo toto dobro odvolaním duchovného otca v okamihu výjsť na zmar. Z tohoto dôvodu prosíme o povýšenie našej obce na farnosť. 20. júla 1821 prišla na žiadosť kladná odpoveď a Ars bol kráľovským výnosom vyhlásený za farnosť. Po vašej žiadosti už skoro nepoznám vašu dedinu a seba ešte menej, povedal Vianý krútiac hlavou, keď mu konečne ukázali písomný doklad. Nuž, teraz sa ukáže, či sme mali pravdu alebo nie, odpovedal zamyslene starosta. V každom prípade želáme vám a celej pospolitosti veľa šťastia. Teraz ste skutočným arským farárom a dúfame, že ním aj ostanete, kým len budete žiť. To bol skutočne prešťastný deň. Aniel Arsu triumfoval nad diablom. Dravec bol však ešte viac než kedykoľvek predtým rozhodnutý pokračovať v boji o dedinu.